čase opäť zahrajú s Marianom Gáboríkom, ktorého problémy s črevnou chrípkou už ustúpili. Fanúšikovia sa tešili na kúsky hviezdneho tria Hossa, Demitra, Gáborík a dúfali, že oporou za nimi bude Kryžan. Rovnako ako proti Norsku, aj s Nemeckom začali naši veľmi dobre. Súpera dostali potlak a v 9. minúte dorazil v početnej výhode puk za Jonasov chrbát Podhradský 1-0. Kapuš posunul Uramovi, odrazený puk sa dostal k Richardovi Kapušovi, Šatán, naši sa rozostavili, Peter Podhradský, druhý gól! Dva presilovkové góly nášho obrancu, tak to je famózny strelecký koncert, ktorý nám tu predvádza náš obranca. Prvý gól na šampionáte naši inkasovali až v závere druhého duelu. Regulárnosť Bušovho zásahu overoval hlavný arbiter Kurman s videorozhodcom. Črtajúcu sa drámu naši blesku rýchle zažehnali, keď už o 115 sekúnd vymietla Kapušova strela ľavý horný roh Jonasovej bránky. Ten ich výkon stúpa s každým jedným striedaním. A teraz Marian Gáborík vyštartoval, posunul puk Hossovi, Hossa, Gáborík, gól! Po nádhernej spolupráci dvoch Mariánov sa zrodil jeden z najkrajších gólov šampionátu, ak nie vôbec najkrajší. Na konečných 5-1 upravil necelé 2 minúty pred koncom Somík. Už po dvoch stretnutiach tak bolo jasné, že Slovensko postúpi do ďalších bojov.